Čau. Čo si taký vyfintený? Iš do kina? Nie, len von. Mami, čo robíš? Prestaň. Mami. To je Palová voňovka. Kam ideš? Kam ideš? Hej, a nechceš nám predstaviť? Keby nejaká ona existovala, dvakrát si rozmyslím, či ju sem zoberiem, aby si ju ovoniavala. Nebuď drzý. Nebuď drzý. Dobre. Padaj. Chceš zaposilniť? Dík, čau. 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 Tak ja neviem. Máš 14. Nie je to trošku skoro na randenie? Asi nie.